Verím tomu, že títo skúsení borci, ktorým túto sezónu ide karta, prevedú fantastický útok, ale hneď pri prvom výstrele to bol predčasný štart, to znamená, že si to budeme musieť zopakovať. Takže budeme sledovať opakovaný štart družstva Sterne. Na výtka na to vyšlo a už ich sledujeme na trati. Veľmi rýchly košík a určite to bude aj... Ale nie, nie, nie. Niečo sa nám tam stalo. Košík je na Savici, ale Savica nie je buddy. Asi nám to vyletelo z rúk a žiaľ nemôžeme pokračovať. Škoda. Na týchto borcov 28,9, opakujem ešte raz, 28,3. Žiaľ, bolo to veľmi rýchle, pekné, ale vyletelo nám to z rúk a Savica mi skočila. Opakujeme aj druhý pokus. Uvidíme, čo nám predvedú. Tak, a muži Ternia už sú na trati. Máme tu problém na cestke, hľadice. Ajajajaj. Veľké problémy. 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 Veľké problémy.